Dobrý deň, moje krásne duše. Tu je Kate zo Sirius Tarot 2020. Verím, že sa máte dobre. Skôr než sa spolu ponoríme do energie dnešného čítania, chcem vás jemne poprosiť, aby ste si skontrolovali, či máte na tomto kanáli zapnutý odber a notifikácie. YouTube totiž po období neaktivity často automaticky odhlasuje alebo vypína upozornenia, aj keď ste to neurobili vy sami. Ak nechcete, aby vám ušli moje energetické videá, prosím kliknite teraz na odber a zvonček. Ďakujem vám za vašu podporu. Dnes sa spolu pozrieme na spln mesiaca, ktorý nastáva 1. februára 2026 o 23:09 v noci na Slovensku a v Čechách. Tento spln má v starých almanachoch svoje tradičné meno. Volá sa Snehový spln. Tento názov nevznikol zo spirituality, ale z pozorovania prírody. Február bol v severnej pologuli historicky mesiacom najväčších snehov, chladu a spomalenia. Sneh v symbolickom jazyku neznamená len zimu. Znamená ticho, prikrytie a ochranu. Príroda sa v tomto období nestiahla preto, že by bola slabá, ale preto, že zbiera silu. Snehový spln nás učí, že nie každé obdobie je určené na konanie. Niektoré fázy sú tu na to, aby sme si oddychli, stíšili sa a dovolili veciam dozrieť pod povrchom. Tento spln sa odohráva v znamení leva. Mesiac je v levovi a slnko sa nachádza v protikladnom znamení vodnára. A práve táto os vytvára veľmi silnú tému. Spln v levovi vždy otvára otázku identity, srdca a autenticity. Lev je znamením, ktoré chce žiariť. Nie preto, aby dominovalo, ale preto, že je to jeho prirodzenosťou byť viditeľným. Keď je mesiac v levovi, naše emócie sa spájajú s potrebou uznania, sebahodnoty a vnútorného súhlasu so sebou samými. Zároveň však stojí oproti nemu slnkovo vodnárovi, ktoré nám pripomína kolektív, širší zmysel a pravdu presahujúcu ego. Tento spln sa nás teda pýta veľmi jednoducho alebo veľmi hlboko. Kde som sám sebou? A kde sa ešte prispôsobujem, len aby som zapadol alebo zapadla? A teda ešte raz, kde som sám alebo sama sebou? A kde sa ešte stále prispôsobujem, len aby som zapadol, zapadla? Lev je znamením srdca, odvahy a tvorivosti. Počas tohto splnu sa môžu zosilniť emócie, ktoré súvisia s tým, ako sa vidíme, ako sa cítime v očiach druhých a či si dovolíme ukázať svoju pravú tvár. Môžete cítiť silnejšiu túžbu vyjadriť sa, potrebu byť videný alebo vypočutý, alebo naopak staré zranenia spojené s pocitom, že sme kedysi neboli prijatí. Všetko, čo sa teraz vynára, má jeden cieľ – vrátiť vás späť k srdcu. Najvýraznejšie tento spln pocítia ohnivé znamenia, ako je barán, lev a strelec, a zároveň aj vzdušné znamenia, ako blíženci, váhy a vodnári. Oheň bude cítiť impuls konať, tvoriť, rozhodnúť sa. Vzduch bude cítiť potrebu hovoriť pravdu, pomenovať veci a vyjasniť si smer. Zem a voda môžu prežívať skôr vnútorné procesy, hlboké emócie, spomienky, otázky bezpečia a istoty. Ako sa to môže prejaviť v každodennom živote? Tento spln môže priniesť momenty, keď si uvedomíte, kde ste sa dlho potláčali, kde ste čakali na uznanie zvonka a kde je čas začať uznávať seba samých. Môžu sa uzatvárať kapitoly spojené s pochybnosťami o vlastnej hodnote a zároveň sa môže objaviť nový vnútorný pokoj, ktorý prichádza vtedy, keď sa prestaneme porovnávať. Rituál splnu v levovi. Večer alebo v noci po 23:09 si zapálte sviečku. Sadnite si do ticha a položte ruku na srdce. Zavrite oči a položte si otázku. Kde už nechcem skrývať svoje svetlo? Potom potichu alebo nahlas povedzte. Dovoľujem si byť tým, kým som. Moje srdce je mojím kompasom. Zostaňte ešte chvíľu v tichu a dýchajte.
Mantra pre tento spln je následovná. Som videná alebo videný. Som prijatá alebo prijatý. Som verná svojmu srdcu alebo som verný svojmu srdcu. Som videná, som prijatá, som verná svojmu srdcu. A teraz prejdeme k čítaniu. Ako vidíme, hlavná karta splnu v levovi, názov hovorí, alebo slogan hovorí, nedovolte pýche, aby vás blokovala, aby vás zastavila. Don't let pride get in your way, čiže aby vám nezavádzala na vašej ceste vaša vlastná pýcha, to naše ego. Pozor na ego vo februári. Samozrejme, keď robíme čítania na spln, tak hovoríme 3 dní pred splnom, deň splnu a ešte 3 dní po, taký ten týždeň okolo. OK, takže všeobecná energia, prosím spirit, dajte nám, čo môžeme očakávať ako kolektív pri tomto splne v levovi. Spln v levovi, snehový spln. Čo môžeme očakávať? Aké energie? O čom bude tento spln? Kolektívne čítanie. OK. Takže dali nám 3 karty. Prvá karta, uzdravenie vnútorného dieťaťa. Absolútne. Vnútorné dieťa, to je presne tá hravá levia energia, znova silný solar plexus, tá žltá farba je tu výrazná a ona si teda chráni to vnútorné dieťa. A vnútorné dieťa je naozaj spojené aj s našim detstvom. Čiže čo sme si hovorili, ako sme projektovali seba samých v detstve. Veľakrát, ak si spomeniete, na čo ste sa hrali ako dieťa, o čom ste snívali, aké povolanie ste chceli robiť. Mnohokrát si poviete, ja som chcel byť napríklad astronautom a v žiadnom prípade nie som v NASA alebo niečo také. Ale nebola to žiadna náhoda, že vás práve ťahalo toto. Čiže je dobré sa zamyslieť nad tým, čím som chcel byť ako dieťa, na čo som sa najviac hrala, akú rolu som si predstavovala, čo som si predstavovala v detstve ako dospelá osoba, čím budem. A kto som ja dnes? Aký tam je pohyb, posun a prečo vlastne sa stalo to takéto odbočenie od tej cesty? Čo ma od tej cesty odbočilo? Boli to moje strachy, boli to nejaké mentálne prekážky, boli to finančné prekážky, boli to názory druhých ľudí. Prečo ja som sa z tej svojej cesty odklonila? Toto je veľmi dôležité. A to vnútorné dieťa si potom treba uzdraviť. To je ten healing, uzdravenie. Čiže áno, sú tu isté posuny, je tu to, čo som chcela, tým, čím som chcela byť a je tu to, kto som, čo som dnes. A ten posun ja si musím mentálne vysvetliť, emočne odpustiť sebe a druhým a prijať to, kde som teraz, alebo nasmerovať si novú cestu, ako ja sa vrátim tam, kde som chcela byť a našla znova tú istú cestu, ktorú som si vtedy nejakým spôsobom zablokovala a presmerovala. Ak sa znova stotožňujem s tým, čo som chcela ako dieťa, tak je tu a teraz ideálna možnosť vo februári 2026 sa naozaj nasmerovania istou cestou. A jedno, či mi to bude trvať 1 rok, 10 rokov, 20 rokov. Času máme dosť. Ale to, že sa dám na tú správnu cestu, na to, čo ma vyjadruje, čo ma vystihuje, to je veľmi, veľmi dôležité. Okay? Nikdy nie je neskoro. Niečo nové sa naučiť, niečo nové začať, presmerovať sa. Ak sa to dá, ak sa to nedá, ak si poviem, nie, to by bolo veľmi náročné, alebo do toho sa mi nechce, bla bla bla, OK, tak si to ja musím ale spracovať, musím si odpustiť, vyčistiť si tú energiu, rozumieť tomu, že áno, ten posun tam bol a odpúšťam druhým a sebe, že som sa teda nechala odradiť. Prípadne, ak ste s tým zmierení, kto ste dnes a úplne sa nestotožňujete tým, čo bolo tam, treba sa nad tým zamyslieť. Čo mi vlastne tá moja vnútorná duša, to moje vnútorné dieťa v detstve chcelo tým naznačiť. Nevždy to povolanie je to povolanie de facto, ale môže to byť tá energia toho povolania, tá energia tej osobnosti, ktorá to povolanie vykonáva. A teda ako som ďaleko od tejto energie, od tejto pozície. Ak si predstavujem, že som nejaký líder,
a v realite treba šéfujem 2-3 ľuďom, tak potom si poviem, dobre, stále som šéf, ako som teda ďaleko od toho veľkého lídra dnes v tej malej škále a tak ďalej, tak ďalej. Ide tu o to uzdravenie, o to spracovanie toho, čo sa tu stalo. Samozrejme, taktiež uzdravenie vnútorného dieťaťa reprezentuje ublíženia od rodičov, týrania. Ak ste niekedy čítali Alice Miller, švajčiarsku psychologičku, ona má veľa kníh, tak ona hovorí o tom, že každé jedno dieťa je týrané. Úplne každé jedno. A teda aj dnes, keď sa snažíme ako rodičia byť perfektní, všetko robiť tak, aby tie traumy neboli také, aké my sme mali, tiež vytvárame nejaké nové traumy. Čiže neexistuje netýrané dieťa. Doslova. A teda áno, vždy je tu nejaká trauma, ktorá má priestor a čas sa uzdraviť a spracovať ju a posunúť sa ďalej, pretože tie traumy sú ako bloky. Niekde nám vytvárajú strachy, bloky, ktoré nás neposúvajú ďalej. A teda ak sa nám ukáže takáto karta v čítaní, tak je tu jasné, že je tu niekde blok a keď ho spojíme s levom, s egom, tak je tu možno, že je tu blok pýchy. Blok pýchy. Že teda ja by som, príklad poviem, mám jednu klientku, ktorá vyzerá veľmi dobre, veľmi úspešná, ale nemá šťastie v láske, ak to povieme takto laicky. A teda ona si kladie isté nároky na muža, čo sa týka výzoru, veku, vzdelania a taktiež vedomosti, čo sa týka umenia a filmu hollywoodského a tak ďalej. A keď teda aj príde do cesty niekto, kto má niekoľko z týchto atribútov, ale nie všetky, tak ona samozrejme tomu šancu nedá takémuto vzťahu. Ako výsledok je, že neustále hľadá a dnes už má 52 rokov a vlastne nikdy sa nevydala, nikdy nemala dieťa, pretože ten štandard bol taký a jednoducho nepovolila nikdy od neho. Až teraz, po nejakom čase, keď má terapie so mnou, konzultácia, teda tréningy, si konečne našla muža, ktorý nemá absolútne žiadnu ideu o hollywoodských filmoch. Je architekt, nemá nič dočinenia teda s tými jej záľubami. Má nadváhu, je veľmi inteligentný, je veľmi príjemný, ale nie je to ten človek v tých jej kategóriách, tých atribútoch, ktoré mala kedysi a je to jej soulmate. A oni sú neskutočne šťastní spolu a ona je veľmi naplnená, ale stalo sa to tak, že vlastne pomocou cvičení a práce so mnou sa jej ego znížilo a začala byť viac intuitívna, začala viac vnímať ľudí ako osobnosti a ako rôznorodé bytosti, ktoré nemajú povinnosť mať jej filtre a nastavenia a fungovať tak ako ona. Ako náhle odložila pýchu, ten partner jej prišiel do života. Veľmi, veľmi dôležité. Áno, je to spojené s jej detstvom, pretože rodičia ju takto naozaj hýčkali, bola číslo 1, balerína a tak ďalej, krásna, všetko. A teda bola úspešná a pre tých rodičov bola úplne vyčinčkaná a tak, že vlastne nikto jej nebol dobrý potom. A to bolo ego, ktoré bolo naštartované v detstve, ktoré bolo vyživené v detstve a ešte si ho ona potom sama vyživovala v dospelosti. Až teraz naozaj po 50-ke prišla na to, že to jej neslúžilo, že to bol jej sebadeštruktívny vzor správania. A niečo podobné je tu. U niekoho. Samozrejme, kolektívne čítanie, sú tu ľudia, ktorým naozaj blokuje vlastné ego a sú tu ľudia, ktorých blokujú traumy z detstva. A nemyslím tým takéto hýčkanie, ale práve naopak. Hej? Málo lásky, málo pozornosti, málo uznania a tak ďalej. Sú tu tie dva extrémy. Druhá karta, composure, čiže takáto v podstate póza, akoby, hej. Musím si sadnúť do pózy, ktorej príjmam, kde som zmierená so všetkým, čo tu je a čo tu nie je. Kde som v harmónii, v balancii, kde príjmam, že som súčasťou niečoho veľkého. Je tu ten meč pravdy pred ňou. Čiže áno, mám nejakú vnútornú pravdu a nejaké princípy toho, etické princípy, pod ktorými fungujem, s ktorými fungujem. Nekradnem, nezabijem, nepodvediem, bla bla bla. Každý má iné svoje etické princípy, ale
Je tu človek, ktorý má ten svoj princíp, stojí si za ním a naozaj nepustí sa, neupustí. Čiže tu je veľmi dôležité v čase splnu si stať za svojím a naozaj mať tú asertívnosť. Opäť silný solar plexus, opäť silná tá levia energia. Držať si svoje slovo, stať si za svojím, neupustiť. Ak ja viem, že mám vnútornú pravdu, ak viem, že toto je môj etický princíp, tak od neho neupustím. A nebudem pre nikoho a pre nič znižovať svoje štandardy a princípy. Veľmi dôležité v tomto týždni. Neviem, komu to má opäť ísť, ale je tu táto energia. Áno, a definitívne tretia karta to isté potvrdzuje pravdovravnosť a komunikácia. Čiže áno, komunikujem tu svoju vnútornú pravdu. Dvakrát je to tu jasne ukázané a stojím si za tým pevne. Tá composure je o tom, že si naozaj akoby dupnem nohou, presne, to je ono, dupnem si nohou, nie, toto je takto tomu verím a takto to je a bude a toto sa nikdy nezmení. A buď sa vám to páči, alebo sa vám to nepáči, ja sa ale nezmením, ja tú pozíciu svoju nezmením. Veľmi dôležité. Wow. OK, poďme sa teda pozrieť na tarot, som zvedavá, aký tu sa nám ukáže príbeh, takže poprosíme, prosím Spirit, dáme 3 karty. Jedna, protagonista, antagonista a výsledok, kam to pôjde. A už samozrejme si to všetci prispôsobte na svoju situáciu, ktorou prechádzate tu a teraz v dni, 3 dní pred splnom, deň splnu a 3 dní po. Plus, minus. 3 karty, prosím Spirit, dajte nám energie. Prvá, druhá, tretia, wow. Takže toto je veľmi zaujímavý príbeh. Ako som povedala, protagonista, antagonista a výsledok, to, ako sa to môže vyriešiť, tá daná situácia. Takže príklad. Protagonista. Je tu štvorka, ideme do minulosti, takže je to jasné, štvorky sú spojené s minulosťou, a najmä ako aj šestky v tarote, ale tu je skôr, štvorky sú skôr o takej vyčerpanosti, strese, žiaľu, depresii, niečo, čo nás stiahne do minulosti, ale nerobí nás to šťastnými. Okay? 4 poháre je energia človeka, vidíte ho, tu je dosť smutný, vyčerpaný, doslova emočne vyčerpaný. Sústredí sa na 3 poháre, čiže 3 minulé vzťahy, ktoré mu nevyšli, ktoré stroskotali, jednoducho neboli úspešné. A nevidí ten jeden vzťah, ktorý mu sám Boh dáva, už tu a teraz mu ho ponúka. A stačí, keby si iba zdvihol hlavu a pozrel sa na ten pohár a možno zobral ho. Okay. Je mu tu daný, je mu tu k dispozícii, je mu na dosah doslova. Čiže nový vzťah, po ktorom túži, za ktorý sa modlí, je tu, je mu na dosah, je vedľa neho. Pravdepodobne už pozná tú osobu, s ktorou by mohol mať ten vysnívaný vzťah. Ale stále sa sústredí na tieto, čo mu nevyšli. A bojí sa dať šancu tomuto poháru, pretože si povie, čo ak z tohto sa stane ďalší pohár tu na dole, zase prázdny a iba ma znova bude vyčerpávať. Tu sa tento človek bojí vzorov. Tu je osoba, ktorá urobila viaceré tie isté chyby, ak to nazveme chyby. Jednoducho boli tu vzory, ktoré napríklad ste tolerovali vo vzťahoch červené vlajky. Ak neviete, čo sú to červené vlajky vo vzťahu, pozrite si moje video. V playliste na tomto kanáli nájdete kategóriu, ktorá sa volá Naučné videá o spiritualite a tam je jedno video, ktoré sa volá Ako viete, že je váš vzťah toxický. A tam uvádzam príklad 10 červených vlajok vo vzťahu. To video je veľmi staré, ale je veľmi dobré a samozrejme nadčasové, pretože vždy bude platiť. Tie veci, ktoré sú tam opísané, sú červené vlajky. A ak naozaj zistíte, že ste vo vzťahu alebo ste boli vo vzťahoch, ktoré mali tieto červené vlajky, ktoré ste vy síce videli, definovali, ale nevedeli ste ich konfrontovať a prípadne nastaviť si tie hranice, dupnúť si nohou
a povedať, no vieš čo, ale s týmto ja nesúhlasím. Toto sa mi nepáči. Dám príklad. Niekomu vadí, ako morálny, etický princíp, to sa znova vraciame k tým počiatočným energiám, niekomu vadí, že keď ide s niekým na prvé rande, tak tá osoba sa bude pozerať na svoj mobil a bude si tam textovať s kamarátkami, so známymi a s kým, kto vie ešte s kým. Je to pre tú osobu, ktorá sa na to pozerá, táto osoba to považuje za drzé, za neslušné. Pričom tá druhá osoba na to zvyknutá, takto funguje a teda toto je jej normalita. A teda tu je nutné na začiatku vo vzťahu automaticky vysvetliť tie hranice, povedať tej osobe, no vieš, nie je toto, pre mňa je toto drzé, keď niekto je so mnou vonku na večeri a pozerá sa na svoj telefón. Je iné, keď si pozriem jednu správu, ospravedlním sa, že je to z práce, je to nutné, musím. A je iné, keď ty si tu textuješ a ja sa chcem s tebou rozprávať a chcem ťa spoznávať. Čiže tu je nutné naozaj komunikovať jasne a čisto, nastaviť si tie pravidlá hry a naozaj vyjadriť to, čo sa mi nepáči. Pretože ak sa tu ten človek bojí vyjadriť to, že OK, toto sa mi nepáči, tak tá osoba to bude robiť neustále a bude vás robiť viac a viac smutnejšou a samozrejme je možné, že aj sa bude zahrávať s inými energiami a teda otvoria sa dvere niekde inde a bude tu trojholník ľubosný. Čiže tu je naozaj veľmi dôležité tie pravidlá hry si na začiatku vzťahu okamžite vysvetliť, stanoviť a obidvaja sa na nich dohodnúť. Musí tam byť kompromis. Nebude všetko tak, ako to chcete vy a nebude všetko tak, ako to chce tá druhá osoba. To je jasné. Ale niekde môžete pustiť vy, niekde môže pustiť tá iná osoba. Definitívne, ale tu musí byť dohoda na začiatku. Nemôžete si vykúpiť teraz novú stolovú hru a neprečítať si pravidlá. Ak ju nepoznáte, tak si nezahráte nič, lebo kým na to prídete, ako toto sa môže hrať a či vôbec to budete hrať správne, to vám bude trvať veľmi dlho. Vzťahy nie sú v žiadnom prípade niečo iné. Vzťah je naozaj hra, pretože ide o dynamiku dvoch cudzích energií, ktoré musia spolu sa naučiť spolupracovať. A tieto dve energie, aby vytvorili jednu harmonickú energiu, musia mať pravidlá hry. Inak sa to nedá. A toto nás nikto neučí, bohužiaľ, na žiadnej škole, na žiadnych seminároch. V podstate je veľmi málo coachingu na vzťahy. A áno, takto to funguje. Ja musím si stanoviť pravidlá hry na začiatku. Inak, áno, budem mať presne toto ako on, záhradku týchto pohárov, ktoré budú všetky prevrátené a teda veľký zoznam bývalých partnerov, ktorí ma nejakým spôsobom sklamali, opustili, ghostingovali alebo čokoľvek sa stalo. A neuvidím tých pravých vedľa seba, pretože môže byť, že tu mám nejaké ego, alebo že tu mám strach. Iný spôsob nie je. Ego alebo strach. Iná vec tu nie je. Takže toto je protagonistická energia. Som v minulosti a kontemplujem nad tým, ako som ja sa vlastne ocitol tu. Či už som separovaný, rozvedená, rozvedený, alebo som niekde vo vzťahu, ktorý je pre mňa veľmi toxický, ale držím sa ho, pretože nechcem byť sama. Okay? Strach. Strach alebo ego. Antagonista je presne toto. Nechcem byť sama. Strach z toho, že budem sama. Takže áno, ja tu cítim viac človeka v toxickom vzťahu, než človeka, ktorý je single. Aspoň teda v tejto kombinácii, ktorá sa vám tu ukazuje. Pretože ten antagonista je 5 mincí, čo je najnižšia možná vibrácia z celého tarotu. Neexistuje nižšia vibrácia než 5 mincí v tarote. Čo to znamená? Títo dvaja majú lepru. Sú bosí, sú v snehu, čiže neskutočne náročná situácia. Nevedia, ako dlho budú žiť, je im jasné, že sa blížia ku konci. Idú okolo kostola. V kostole je zasvietené. Ľudia tam spievajú, majú tam teplú polievku, majú tam tú spolupatričnosť, sú tam, sú zdraví a modlia sa. Títo dvaja vedia, že oni nesmú ísť do toho kostola, pretože by nakazili celý kostol. Nikto im tam neotvorí dvere, nikto im tam tú polievku nepodá, pretože každý sa bojí, že je lepra chytlavá, aspoň vtedy sa to tak verilo a dnes už vieme, že tak nie je, ale vtedy to tak bolo. Lepra sa rovná chytlavá choroba a teda nemohli mať títo ľudia pomoc. Všetci sa im stránili, všetci sa ich báli
a jednoducho oni sú tu na pospas osudu a tá výrazná energia je to, že nikam nepatrím. To je to, čo ich najviac trápi. Nikam nepatrím, nikto ma nechce, všetci sa ma boja alebo štítia a jednoducho ja som sám. Je to tá absolútna samota a sebaľútosť. Najnižšia energia, akú môže človek mať, sebaľútosť. To je to dno. Nižšia negatívna emócia ako sebaľútosti neexistuje. Ak ste to nevedeli, tak dnes ste sa dozvedeli veľmi dôležitú informáciu. Nižšia emócia ako sebaľútosť neexistuje. Takže strach zo sebaľútosti, strach zo samoty, nikam nepatrím, nikto ma nechce. Toto je ten strach, ktorý v podstate vytvára blok tejto osobe, ktorá sa sústredí na to, čo jej nevyšlo a bojí sa riskovať a dať šancu niekomu inému. A preferuje možno byť sám, sama, ale neľutovať sa, že dala šancu a znova sa nechala oklamať. Alebo že znova nevidela tie červené vlajky a boli tam. A druhý prípad je to, že áno, držím sa toxického vzťahu, ktorý mi síce neslúži, je pre mňa vyčerpávajúci, som tu smutná, smutný, trpím tu doslova. Rozumiem tomu, že áno, musí existovať niekto lepší vonku, niekde, 8 biliónov ľudí, takže áno, musí tam byť ten pravý, tá práva. Ale bojím sa, že ak ho nenájdem, alebo ak znova dám šancu niekomu inému a znova to zle dopadne, tak sa bojím toho, že sa budem ľutovať, že som zase naletel na nejaké falošné imidži, neautentické profily a také tie veci, ako keď vidíte na Facebooku nejakú krásnu fotku a potom sa stretnete s tou osobou a je to niekto úplne iný. A tu je taký vtip v Grécku na to, že Natasha last year, tu bola taká reklama, kde muž sa chcel stretnúť so ženou s nejakou peknou Ruskou z Facebooku, ktorej videl nádherné fotky a keď prišiel, ju čakal na letisku, tak prišla žena, ktorá bola úplne iná, samozrejme diametrálne odlišná. A on sa jej hovorí, že Natasha ukazuje jej tú fotku, že toto je si ty, Natasha, toto si ty, Natasha. A ona hovorí, Natasha minulý rok, Natasha last year. Takže Natasha last year, Natasha minulý rok, že tak akože pred rokom vyzerala, chcela tým povedať, čo samozrejme nie je možné. Toto je presne tento štýl. Hej. Je tu nejaké naletenie, naivita. Človek, ktorý má veľmi dobré srdce, doslova až naivné srdce, dá šancu ľuďom, ktorí ho vyčerpajú, využijú, zneužijú a nechajú tak. A potom naozaj tento vzor vytvára tento strach, tento blok a naozaj je tu strach z toho, že áno, budem sa cítiť, že nikam nepatrím a teda, že ma už nikto nebude chcieť. Výsledok, čo môžete urobiť? A toto je veľmi zaujímavé. Tu je veľká arkána. A je to veľká arkána číslo 14, ktorá hovorí o patience, o trpezlivosti. O tom, že prelievam tieto dva poháre. A musím byť trpezlivá. Má jednu nohu vo vode, jednu nohu na zemi. Čiže je emócie versus logika, racionalita. Čiže srdce versus hlava. Toto je to pendlovanie medzi srdcom, to, čo chcem, po čom túžim, a logikou, to, čo asi je bezpečnejšie, čo je asi pre mňa lepšie. Ale pre mňa je to znova ten skrat medzi intuíciou a medzi egom. To sú tieto dve yin and yang energie, ktoré sa miešajú. A vy sa musíte raz a navždy rozhodnúť, milé dámy a páni. Rozhodnete sa srdcom alebo hlavou. Rozhodnete sa intuíciou alebo egom. Toto je na vás. Vesmír má času dosť, preto je to temperance, preto je to trpezlivosť. Vesmír má času dosť. Koľko času ale máte vy tu a teraz v tejto fyzickej realite? Koľko rokov máte? Koľko rokov si myslíte, že budete ešte žiť v plnom zdraví a v energii, vo vitalite? Máte tu a teraz šancu sa ešte s niekým úžasným stretnúť, pretože 5D hovorí áno. Ten vzťah je tu pre vás, ak ho chcete, je vám na dosah úplne. Ale je tu tou podmienkou odblokovať sa
odpustiť tomu vnútornému dieťaťu a nastaviť sa na to. Možno niekto si predstavoval krásny, šťastný život. Svoj dom, záhradu, pes, deti a nádherného partnera, ktorý so mnou bude chodiť na prechádzky, budeme chodiť na dovolenky a možno tam bola táto idylka ako dieťa, ako túžba vnútorného dieťaťa a 5D hovorí, prečo by si toto tu a teraz nemohol mať znova. Toto bola tvoja vízia. Táto vízia nebola zrodená z blúznenia. Táto vízia bola zrodená v dieťaťu. Čiže to dieťa sa stotožnilo so svojím budúcim ja. Pretože deti majú tento talent. Deti vám nikdy nebudú hovoriť blúdy. Deti v realite sa napájajú, pretože majú veľmi tenký VR, na 5D a kanalujú informácie o sebe, o svojej budúcnosti a o iných ľuďoch. Čiže to nie je detská fantázia, ako sa to väčšinou nazýva. To je kanalovanie informácií, to je veľký rozdiel. Takže ako dieťa tu bola istá vízia, čo sa týka vzťahu, rodiny, istého statusu. A dnes tá vízia nie je realitou. A otázka je prečo. Pretože 5D hovorí, že toto tu je vám stále k dispozícii, ak to chcete. A jediná prekážka ste vy sami. Vaše negatívne myslenie, čo ak to nevyjde znova. 5D miluje odvážnych, ja to hovorím stále. 5D miluje odvážnych. Odvaha je podmienkou každej životnej zmeny. A teda, ak ja neriskujem, ja nič nezískam. Ale musím sa rozhodnúť. A správne je rozhodovať sa z intuície, správne je rozhodovať sa od srdca. Nie mozgom. Mozog funguje strachom. Funguje filtrom bezpečia. Čo je pre mňa bezpečné. Avšak bezpečnosť je ilúzia. Veľa ľudí vám povie, že chce vyhrať lotériu, aby sa cítili bezpečnejšie. V štatistike vieme, že bohatí ľudia, a to vidíte aj sami, oligarchovia, majú okolo seba vždy niekoľko ľudí ochránku. A prečo? Veď je to oligarch, má toľko peňazí, prečo sa bojí? Čiže peniaze vám nekúpia bezpečnosť. Je to ilúzia. Bezpečnosť je mindset. Je to nastavenie mysle. Buď sa cítim bezpečne ja, alebo sa necítim bezpečne. A je úplne jedno, koľko peňazí mám na účte alebo v ruke. To mi žiadnu bezpečnosť nekúpi. Čiže toto je to isté. Láska je emócia, je state of mind. Je to nastavenie. Ako sa cítim? Milujem? Super. Nemusím mať tú podmienku, že ten človek musí byť so mnou. Ak niekoho ja milujem, pretože je úžasný, ho obdivujem a stotožňujem sa s jeho energiou, tak ten človek mi je úplne jedno, či je ženatý, vydatá, alebo je so mnou, alebo je niekde v Mexiku, alebo to je nejaká hollywoodská hviezda. Je mi to jedno, dáva mi lásku, dáva mi krásny pocit, emócie, lásky, slobody, šťastia, tak ja si ho užívam. Nemusím tam mať tú podmienku, že ty musíš byť vedľa mňa, musíš byť v mojej jednej posteli so mnou a musíš so mnou chodiť každý na prechádzku. To je ego. To je ego, ktoré to chce manipulovať, ktoré to chce kontrolovať a ktoré chce mať isté záruky. Opäť sú to ilúzie. Tu je veľmi nutné si uvedomiť, čo sú ilúzie, čo je bezpodmienečná láska, to je presne to, čo opisujem. Prečo matka vie bezpodmienečne milovať dieťa? Nemá tú podmienku, že musíš byť vedľa mňa, pustí ho do školy, a verí, že sa jej vráti a že bude zdravé. A keď je dospelý ten človek, tak povieme si, OK, nech sa ožení alebo nech sa vydá. Hej, to dieťa, je tam tá bezpodmienečná láska, nemusí žiť so mnou na to, aby ja som bola šťastná alebo na to, aby som ho milovala. To dieťa automaticky matka dáva, keď je zdravá, keď je v harmonii samozrejme, dáva tú bezpodmienečnú lásku. Prečo teda si v romantickej láske kladieme podmienky? Pretože tu je ego. Tu je ego, ja ťa vlastním, ty musíš to robiť takto. Nie, na začiatku sa nastavia pravidlá hry a potom sa dodržiavajú. A keď sa nedodržiavajú, tak sa rozhodnem, či pokračujem alebo nie. Ale v každom prípade si beriem zodpovednosť za to nastavenie hraníc a pravidiel hry a za to udržiavanie hraníc a pravidiel hry. A za to trestanie za to, keď sa to nebude diať. Je tam hneď separácia, je tam druhá šanca, čo tam je, ako ja sa s tým stotožním. Toto ja musím mať nastavené pred tým, než som v nejakom vzťahu s niekým. Lebo keď som ja už vo vzťahu s niekým, tak už som v emóciách a už sa neviem racionálne rozhodnúť. Preto je ideálny stav, ak som teraz single, tak mám ideálnu šancu si tu a teraz napísať tie hranice, tie podmienky vzťahu, tie podmienky hry, pravidlá hry. A tu a teraz zdravým rozumom
ak si to napíšem, ak si to nastavím, tak keď budem vo vzťahu, tak to budem vedieť znova predniesť tej osobe. A už to nechám na osude. Ak je ten pravý, tak nikdy neodíde. Ak nie je, tak sa otočí, odíde, pretože to bude pre neho nepriateľné. To je fajn. Pre vás je to fajn, aspoň nebudete plýtvať časom. Kto nie je on, tak je to ďalší. Času máme dosť, opäť. Ale buďte trpezliví. Ale počas toho nesedte nečinne. Lev je ohňové znamenie. Temperance je strelec, ohňové znamenie. Čiže tu ide o tú action, o tú akciu. Niečo musíte preto urobiť. A čo sa od vás žiada, je áno. Najskôr zistiť, po čom som túžila ako dieťa. A potom sa pozrieť na to, kde som teraz a neskôr sa rozhodnúť srdcom a intuíciou. Nie hlavou a nie logikou. Pretože tu nič logické na vzťahoch nie je. Pozor na to. Vzťahy sa nedajú logicky vysvetliť. Pretože je tu karmická, soulmateská energia. Preto tá logika tu nefunguje. OK, prosím, posledná rada. Čo teda radíte kolektívu v danej situácii? Čo radíte kolektívu v danej situácii? Yang. Presne to, čo sme teraz povedali. Silná, maskulína, ohňová energia, to vidíte jasne, Marsová energia, doslova akcie. Maskulína energia je akcia. Zoberiem situáciu do vlastných rúk a niečo urobím. Konať, konanie, akcia. Číslo 1, nový začiatok. Situácia do vlastných rúk a tam sa mi rodí tá aktivita, tá schopnosť ju manipulovať, ju posunúť dopredu. Presne. Akcia. Akcia u vás je presne to. Začať myslieť nie rozumom, ale srdcom. Začať sa pozerať na situáciu nie egom, ale intuíciou. Wow, absolútne fantastické. Ďakujeme Spirit za úplne krásne karty, ktoré do seba perfektne zapadali a dali nám jasný príbeh, ktorý nemá ani inú líniu, je jednoznačný. Takže moje krásne duše, toto bolo dnešné kolektívne energetické čítanie k splnu mesiaca v Levovi. Energie, o ktorých sme dnes hovorili, vás môžu sprevádzať počas celého začiatku februára. Tento spln nás neučí kričať hlasnejšie, učí nás stať pokojne a vo svojej pravde. Nie každý musí rozumieť vašej ceste. Dôležité je, aby ste jej rozumeli vy sami. Ak s vami dnešné posolstvá rezonovali, nech vás jemne sprevádzajú v následujúcich týždňoch a mesiacoch. Ak cítite, že potrebujete hlbší osobný vhľad, môžete si u mňa objednať súkromné, ročné alebo tematické čítanie. Viac informácií nájdete na mojej web stránke www.siriustarot2020.com. Dám vám aj takto papier, aby ste videli, ako sa to píše. Ten spelling je dôležitý. OK, takže toto je web stránka siriustarot2020.com. Tam sa môžete aj prihlásiť na bezplatný odber môjho newslettera. Každé 2 týždne v ňom dostanete cenné rady, rituály, spirituálne techniky na zvýšenie vibrácie, zdravia, krásy a vedomú manifestáciu snov a túžob. I hneď po prihlásení na newsletter obdržíte moju meditáciu plného vedomia. Ďalšie moje služby sú ako napríklad reiki liečby na diaľku, súkromné tarotové čítania na 1 alebo 2 témy, alebo ešte ročné čítania sú platné do konca februára. Regresné terapie minulých životov, karmické čistenia, tzv. Reiki z PLA, Past Life Regression. Veľmi, veľmi fantastický zážitok, odporúčam aspoň raz za života každému si dať urobiť Reiki z PLR. Trvá to asi hodinu, robíme to v online spojení, takže ste doma, na gauči, v postieli, ako vám to vyhovuje a ste v sugestívnej hypnoze, čo znamená, nedávam vás do plnej hypnozy, dávam vás do sugestívnej hypnozy, čiže stále ste tu prítomní a viete, čo sa deje, že robíme Reiki a tak ďalej. Ďalej robím kvetové esencie doktora Bacha, som oficiálna terapeutka kvetových esencií priamo u Bachovom centre v Anglicku a taktiež kurzy Reiki a kurzy Tarotu mám svoje vlastné, môžete sa na ne prihlásiť, môžete si viac o nich prečítať na tejto web stránke a sú naozaj vysoko kvalitné a čo sa týka kurzy Reiki, môžete robiť jednotku, úroveň 2, 3A a aj 3B, čo je, už je učiteľ, samozrejme 3A je master Reiki liečiteľ a 3B je učiteľ, takže môžete si potom následne otvoriť aj svoju vlastnú školu Reiki, čo je perfektné. Všetky moje certifikáty sú medzinárodne platné, takže všade na svete ich môžete použiť. Taktiež si môžete všetko objednávať alebo pýtať sa na siriustarot20@gmail.com. Toto je e-mail môj, e-mail oficiálny, kde teda môžete ma kontaktovať priamo. Ak chcete podporiť tento kanál, budem vám veľmi vďačná, ak videu dáte like, odber, komentár,
prípadne sharing. Kľudne stačí, ak do komentára napíšete, vyhlasujem si toto čítanie za svoje. Toto vždy v starých časoch fungovalo a tisíce divákov vždy komentovalo, takže prosím, komentujte ďalej, pretože to pomáha šíriť posolstvo ďalej. Takto funguje algoritmus YouTube. Nezabudnite, že každý pondelok ráno máte krátke video s kolektívnou energiou týždňa, ktoré vám pomôže pozitívne sa naladiť a jemnejšie spracovať energiu začiatku nového týždňa. Je to o 6 ráno, každý pondelok je malá shorts na tomto YouTube kanáli, takže o to je dôležitejšie sa samozrejme na neho prihlásiť, aby ste toto všetko nestrácali. Ďakujem vám, moje krásne duše, za vašu prítomnosť, dôveru a otvorené srdcia. Prajem vám pokojný spln, jasnosť v srdci a odvahu byť sami sebou. Namaste.